232. lekcia kurzu zázrakov. Môj Otče, buď celý deň v mojej mysli. Môj Otče, buď v mojej mysli, keď sa prebúdzam a osvecuj ma dnes celý deň. Daj, nech je každá minúta časom, v ktorom prebývam s Tebou. A nech každú hodinu nezabudnem poďakovať za to, že si so mnou zostal a že so mnou navždy budeš, aby si počul moje volanie a odpovedal mi. Až príde večer, nech stále patria všetky moje myšlienky Tebe a Tvojej láske. A nech spím istý si svojim bezpečím a Tvojou opaterou a šťastný vedomím, že som Tvoj syn. Taký by mal byť každý deň. Dnes preciťujeme koniec strachu. Verme v toho, kto je našim Otcom. Jemu zverme všetko. Dovolme, aby nám odhalil všetko a nenechajme sa ničím otriasť, lebo sme jeho synom. Môj Otče, buď celý deň v mojej mysli. Otče, buď celý deň v mojej mysli. Otče, buď celý deň v mojej mysli.
Môj Otče, buď celý deň v mojej mysli. Môj Otče, buď v mojej mysli, keď sa prebúdzam a osvecuj ma dnes celý deň. Daj, nech je každá minúta časom, v ktorom prebývam s Tebou. A nech každú hodinu nezabudnem poďakovať za to, že si so mnou zostal a že so mnou navždy budeš, aby si počul moje volanie a odpovedal mi. Až príde večer, nech stále patria všetky moje myšlienky Tebe a Tvojej láske. A nech spím istý si svojim bezpečím a Tvojou opaterou a šťastný vedomím, že som Tvoj syn. Taký by mal byť každý deň. Dnes preciťujeme koniec strachu. Verme v toho, kto je našim Otcom. Jemu zverme všetko. Dovolme, aby nám odhalil všetko a nenechajme sa ničím otriasť, lebo sme jeho synom. Môj Otče, buď celý deň v mojej mysli.